svojrázny učiteľ dostane ultimátum. No teraz buď prídete do školy na čas, alebo to bude takto. Bláznivá kinopremiéra. Tvoji retardi sú už tu. Je čas vyčať domov a spraviť si úlohy. Snívaj. Ten chlap je genius. Decka ho totálne žerú. Fuck you, pán profesor 3. V nedeľu o 20.35 na Jojke.